Dobrý deň, volám sa Ivan Hejda. Aktuálne som dôchodca. V svojej kariére som bol najprv vysokoškolský profesor, učiteľ, robil som výskum, neskôr som pracoval v manažmente nadnárodnej spoločnosti a ako som povedal, teraz už nepracujem. Z hľadiska môjho verovyznania som človek, ktorý nepraktizuje teda žiadne oficiálne náboženstvo, aj keď som bol oficiálne pokrstený ako katolík. No, nad zneužívaním náboženstva v politike rozmýšľam pravidelne, dá sa povedať skoro na dennej báze, a to hlavne v lokálnom slovenskom kontexte. Je to preto, že u nás teda je dosť veľká komunita veriacich kresťanov a dosť veľa ľudí, ktorí sú ovplyvniteľní a naši politici to zneužívajú. Naša cirkev sa nebráni stykom s politikmi a tiež sa pokúša ich využívať k svojmu prospechu. Čo sa týka ešte medzinárodného kontextu, tam teda nemám taký prehľad, ale určite sledujem medzinárodné konflikty, tie sveté vojny, ktoré sú označované takto, alebo náboženské konflikty tu boli v celej histórii a dá sa povedať, že sú tu aj dnes. No, zneužívanie náboženstva je obecný jav. Nedomnievam sa, že by existovali štáty alebo náboženstva, kde by nebolo zneužívané náboženstvo na politické účely. Ten rozdiel je v miere. Samozrejme, najviac je to umožnené v štátoch s oficiálnym štátnym náboženstvom. Hej, a to v súčasnosti je teda hlavne islám, judaizmus, sú to krajiny, ktoré sú v Ázii, v Afrike. Ale nemyslím si, že tam je problém v náboženstve, je to v interpretácii, je to v ľuďoch, je to o lídroch a vodcoch. Hej. Čiže my, kresťania, máme niekedy takú tendenciu označovať islám za nebezpečenstvo, ale boli momenty v histórii, kedy islám bolo pokrokové náboženstvo, teda jeho interpretácia, boli uznávaní a podporovaní učenci, boli nejakým spôsobom rešpektované nimi ostatné náboženstva, pokiaľ napríklad kresťanstvo vtedy tých učencov upalovalo a v podstate Európa stagnovala a bola netolerantná. Takže tie doby máme a tieto všetky veci sú otázky interpretácie. No, nie som expert teológ a tiež nie som expert na všetky náboženstva, ale čo sa týka tých najrozšírenejších 5 náboženstiev, nemyslím si, že by niektoré nebolo zneužiteľné a nebolo zneužívané. A tiež si nemyslím, že by existovalo také náboženstvo, ktoré by bolo špeciálne odolné voči zneužívaniu. Je to v podstate naozaj o ľuďoch, dobe, interpretácií a myslím si, že v tomto nie je podstatný rozdiel medzi náboženstvami. No, stretol som sa samozrejme. Ja mám skúsenosť a môžem sa teda relevantne vyjadriť hlavne ku krajinám z západnej Európy. To sú väčšinou sekulárne štáty a tam som sa s nejakými podstatnými prejavmi ja osobne nestretol. Ale stretávam sa s nimi na Slovensku, tak ako som vysvetlil, ako konkrétne prípady môžem uviesť pastierské listy našich biskupov pred voľbami, vyjadrenia rôznych politikov, ktorí sa zastrešujú kresťanskou vierou, tradičnými hodnotami, cyrilometodejskými tradíciami ako hodnotami, ktoré im umožňujú bojovať proti liberalizmu. Máme tu v podstate politikov v parlamente a aj v koalícii, ktorí vyšli z fašistických strán, ktorá dosť sympatizujú a stále sympatizujú s klerofašistickým režimom našim vojnovým. A čo teda ma neteší, je napríklad aj to, že štát podporuje
organizáciu oficiálne, ktorá ho glorifikuje, tento režim, a to je Matica Slovenska. To sú iba príklady a vyplývajú z toho, že naši politici, aj cirkevní hodnostári, sa snažia využiť politiku na svoj vlastný prospech. No, myslím si, že príčinami a tými ľuďmi, ktorí sa najviac podieľajú na zneužívaní náboženstva, sú v podstate ľudia, a sú to hlavne niektorí politici a cirkevní hodnostári, ktorých základnými hodnotami sú moc, prospech a vplyv. No, čo sa týka našej odolnosti voči politickým vplyvom, vyjadrím sa teda k slovenskému kontextu. Myslím si, že tá zmena môže prísť iba z dola, keď ľudia tohto štátu sa rozhodnú, že ich v parlamente budú reprezentovať ľudia, ktorí nie sú falošní kresťania, prospechári a v podstate ľudia, ktorí nemajú morálne hodnoty, tak vtedy bude možné zaviesť určité zmeny, aj možno právne, ktoré budú viesť k sekularizácii štátu a postupne dosiahnuť to, že ten vplyv zneužívania náboženstva bude nižší. A samozrejme je to aj o vzdelanosti, pretože náboženské veci, viera, to je niekedy mimo racionálna. Iracionálno a strach sú zdrojmi manipulácie ľudí, možnosti manipulácie ľudí, a preto je treba podporovať moderné vzdelávanie, je treba podporovať otvorenosť našej krajiny k civilizovanej Európe. No, samozrejme môže, lebo náboženstvo ovplyvňuje správanie ľudí a politici sú len ľudia. V podstate náboženstvo svojím spôsobom, takmer všetky náboženstva šíria hodnoty, ako je láska k blížnemu, pomoc ľuďom, k núdzi a tak ďalej. Ak by sa politici správali týmto spôsobom, tak by tento svet vyzeral ináč. U nás sú to často ľudia, ktorí sa vyhlasujú za katolíkov, ale sú to ľudia, ktorí teda hrešia na pravidelnej báze, páchajú hriechy, porušujú desatoro a tak. Takže samozrejme dá sa, tie pozitívne vplyvy sú. Ja nenachádzam momentálne na Slovensku niečo, čo by som mohol citovať, ale v minulosti to určite bol boj cirkvi, niektorých teda kňazov a kresťanov proti starému režimu. Ale treba povedať teda, že bola aj časť cirkevnej oligarchie, ktorá tento režim podporovala. No, myslím si, že, a budem hovoriť o kresťanstve, iba to malo vždycky problémy sa otvoriť názorom a v podstate výsledkom vedy a výskumu. To sa dialo v histórii veľakrát a je to aj v súčasnosti. Hovorím teda aj o slovenskej cirkevnej oligarchii, ktorá naozaj nie je schopná rešpektovať mnohé vedecké výskumy a dokázané aj pokusmi, aj v podstate teóriou, ktoré sa týkajú niektorých citlivých bodov našej spoločnosti. To je napríklad otázka pohľadu na ľudí, ktorí majú opačnú sexuálnu orientáciu, ich práva a ich postavenie v spoločnosti. V tom si myslím, že by malo dojsť k sebareflexii. Ďakujem tejto problematike a problematike zneužívania cirkvi si myslím, že som povedal všetko, čo som chcel, ale ďakujem hlavne za príležitosť, že som to mohol povedať a to mi aj umožnilo sa naozaj nad tým zamyslieť a zamyslieť sa aj nad svojím postojom a nad problémami, ktoré zažívame.